Blue chce ísť von. Blue ide po schodíkoch. Potom prejde na mostík. A potom ide na svoje peliežko si odýchnuť. A Blue už môže oddychovať. Dneska má Blue jedinečný deň, pretože má meniny. Pre Blue som urobil aj darček. Toto je jeho darček. Blue si obzerá darček a rozmýšľa, čo by v tom darčeku mohlo byť. Blue pomôžem s otváraním darčeku. Blue pozerá, čo by to tak mohlo byť. Kúpená hráčka na hranie, vyrobený krúžok a na ňom Blue meno a urobené schodíky pre Blue, vlastná výroba. A hneď to ideme vyskúšať. Tak poďme do toho. Ako prvé si postavíme schodíky a vyskúšame, či Blue sa ich nebojí. Blue, no poď. Ako očividne vidno, tak sa Blue nebojí schodíkov. Tie schodíky môžeme položiť hocikde. Perfektne, Blue. A teraz ideme na druhú hračku. Toto je okrasná hračka pre Blue. Môže na tom papať, alebo to môže byť podložka pre ňoho. No. A teraz Blue je na schodíkoch a chce sa dostať na mostík. A tretia hračka
sú umelé guličky. Blue pomôžem otvoriť hračku. Túto hračku má skoro každý môj vtáčik, pretože sa už miliónkrát overila v hraní. Tak, a umelá hračka je vonku. Môžem si ju takto zavesiť za háčik. No poď, Blue, neboj sa jej. Blue skúša nové schodíky. Tak, a hračka je už umiestnená v klietke. Blue dneska dostal senegalské proso, pretože má meniny. Teraz Blue pozorne počúva a rozmýšľa. Asi sa mu chce spinkať, pretože celú noc počúval na tablete nahrávané jeho meno. Blue má najradšej, keď mu robím toto. Toto bola Blueová meninová oslava.